No tak čaute, vítam vás z môjho prvého vlogu, to neboli vlogy, iba pohovory, tam tie videá viete. Takže o čom sa dneska budeme baviť? To je určite to som stalo odpravka, prosím vás, na vecičko, želúka a moje morče. No, takže o čom sme sa dneska mohli baviť, toto bude sakra rýchle, takže rýchle. Budem natáčať pomaly aj ja, hry, to viete, budem natáčať Minecraft, Slendermana. A to viete, no, tak aspoň dúfam, že sa vám tie videá budú páčiť. A ja dúfam, dal som si na tom veľkú námahu natáčať tie superka. Dám vám nejaký po Minecraftu. Dobre. Takže budem dneska končiť. Takže vám dám to IPčko do popisu, keď budem rádi, tak dobre, tak čaute.